moje podnikanie fungovalo skôr štýlom, že keď mi niekto posunul nejakého klienta, akože operatívne to bolo naozaj, nedalo sa to nazvať podnikaním. Hej. Chvíľu niečo išlo, chvíľu som na niečo mala čas, chvíľu nie a tak ďalej. Odkúkávala som od kadekoho, skúšala som nejaké rôzne mentoringy, stále som myslela, že problém je v tom, že moje vzdelanie je nedostatočné, snažila som sa dorábať si kurzy, alebo jednoducho, že potrebujem možno lepšiu web stránku, tak som zase investovala do stránky. Môj problém bol hlavne v tom, že nevedela som, ako k tým ľuďom prehovoriť, čo im povedať a ako hovoriť, aby teda to bolo to moje, lebo ja som stále hovorila rečou iných, stále som si od niekoho niečo vzala a ako keby som to kopírovala a posúvala to, nebola som to ja a tí ľudia to cítili. A ja som si povedala proste, že už nebudem ďalej čakať a jednoducho akurát Julka si mi prišla tak do rany, takže si vravím, že dám ti šancu, keď už toľkokrát si mi za ten čas na tom Facebooku vybiehala. A bolo to skôr aj o tom, že mala som pocit, že ty si ten človek, ktorý ma dokáže dostať z toho bodu A do bodu B a veľmi rýchlo sa dostavili tie výsledky. Naozaj pre mňa veľmi bolo dobré aj toto, že som vedela, že je to skupina žien, ktoré veľmi podobne rozmýšľajú. Možno každá máme teda iné zameranie toho svojho biznisu, ale tá myšlienka je pre nás spoločná, že jednoducho chceme sa prezentovať ako expertky, chceme ten svoj biznis posúvať vlastne stále o level vyššie a vyššie. A to je to, čo nás spája. Ak by to stalo viac, dala by som asi aj viac. Ale je to určite aj o tom, že ja to tiež vnímam, že ako náhle sú veci zadarmo, až tak si tie informácie nevážiš, nevyužívaš to proste. A keď za to dáš niečo, tak tá protihodnota, tá energia sa vymení a oveľa viac ťa to akože potom ťahá na tom zamakať a zapracovať.